Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní videonávodu, v ktorom si ukážeme, ako nainštalovať program Pohoda. Inštalačný súbor je možné stiahnuť z našej stránky zo zákazníckeho centra. V prvom rade teda otvoríme internetový prehliadač. Do adresového riadku zadáme adresu www.stormware.sk. V hornom menu na stránke klikneme na ponuku Zákaznícke centrum. Do zákazníckeho centra je potrebné prihlásiť sa. Ak ste náš nový zákazník, alebo ste si ešte registráciu nespravili, je potrebné najprv sa zaregistrovať kliknutím na tlačidlo Registrácia zákazníka. Po dokončení registrácie je potrebné prihlásiť sa e-mailovou adresou a heslom, ktoré sme si zvolili pri registrácii. Keď sme sa prihlásili do zákazníckeho centra, klikneme na Produkty v časti na stiahnutie v ľavom menu. Zobrazia sa nám dostupné produkty a budeme sťahovať plnú inštaláciu. Po kliknutí na tlačidlo Stiahnuť zvolíme možnosť Uložiť ako a inštalačný súbor Pohody uložíme medzi stiahnuté súbory v našom počítači. Keď sa súbor stiahne, otvoríme si priečinok so stiahnutými súbormi a odtiaľ dvojklikom spustíme inštalačný súbor. Počkáme, kým sa nám zobrazí prvá stránka s prievodcom inštaláciou ekonomického systému Pohoda a pokračujeme kliknutím na tlačidlo Ďalej. V ďalšom kroku si môžeme prečítať licenčné podmienky a v prípade, že s nimi súhlasíme, klikneme na túto možnosť a pokračujeme tlačidlom Ďalej. Ďalšia stránka z prievodcu zobrazuje informácie o aktuálnej inštalovanej verzii, pokračujeme ďalej. V tomto kroku môžeme vyplniť meno užívateľa a organizáciu, v ktorej budeme Pohodu používať. Ďalší krok sprievodcu vyžaduje zadanie licenčného čísla. Toto licenčné číslo nájdete na potvrdení o licencii a zákazníckej podpore, ktoré je prílohou k faktúre za produkt Pohoda. Takisto sa dá nájsť toto číslo v zákazníckom centre v časti licencie. Ak sme si zakúpili sieťovú verziu Pohody a inštaláciu robíme na hlavnom počítači, vyberáme typ inštalácie Plná inštalácia. Okrem toho si môžeme zapnúť voľbu Inštalovať podporu tlače do PDF, čím sa nainštaluje virtuálna PDF tlačiareň a budeme môcť priamo z Pohody vytvárať dokumenty do formátu PDF. V ďalšom kroku vyberáme priečinky, do ktorých sa Pohoda bude inštalovať. Pokiaľ je to nová inštalácia Pohody alebo prechádzame z Pohody Štart, priečinky nemusíme meniť a môžeme nechať Pohodu nainštalovať do východiskovo nastavených priečinkov. V prípade novej inštalácie sieťovej verzie sprievodca inštaláciou automaticky ponúkne možnosť vytvoriť zdieľanie týchto priečinkov, môžeme nechať preddefinované priečinky a pokračujeme tlačidlom Ďalej. Aj v tomto kroku odporúčame ponechať východiskové nastavenie skupiny programov pre ponuku Štart a pokračujeme tlačidlom Ďalej. Posledný krok sprievodcu pred samotnou inštaláciou nám zobrazí sumár nastavení, s ktorými bude Pohoda nainštalovaná. Ak je všetko v poriadku, klikneme na tlačidlo Inštalovať, čím sa spustí samotná inštalácia. Samotná inštalácia môže prebiehať niekoľko minút. Počkáme, kým sa nám zobrazí posledná stránka sprievodcu s informáciou o tom, že ekonomický systém Pohoda bol úspešne nainštalovaný. Kliknutím na tlačidlo Ukončiť ukončíme sprievodcu. Vidíme, že na pracovnej ploche sa nám automaticky vytvorila ikona Ekonomický systém Pohoda. Dvojklikom na túto ikonku spustíme novo nainštalovaný program Pohoda. Hneď po spustení programu Pohoda sa nám zobrazí sprievodca aktiváciou programu. Ak sme s týmto počítačom pripojení na internet, ponecháme vybrať tú prvú možnosť, a to aktivovať prostredníctvom internetu online a pokračujeme tlačidlom Ďalej. Nasledujúce informácie budú odoslané na náš aktivačný server, ich odoslanie potvrdíme tlačidlom Ďalej. O úspešnom dokončení aktivácie programu nás informuje posledná stránka sprievodcu. Kliknutím na tlačidlo Dokončiť tohto sprievodcu ukončíme. Pomocou ďalšieho sprievodcu založíme účtovníctvo danej firmy, teda účtovnú jednotku. Vyberieme si typ účtovníctva, teda podvojné alebo jednoduché a pokračujeme ďalej. V ďalšom kroku zvolíme typ účtovníctva, teda buď účtovníctvo pre podnikateľov alebo pre neziskové organizácie, prípadne prechod z jednoduchého účtovníctva na podvojné. Posledná stránka sprievodcu nám zobrazuje pokyny, podľa ktorých môžeme založiť účtovnú jednotku. Po zadaní všetkých údajov dáme tieto údaje uložiť a môžeme začať pracovať v programe Pohoda. Ďakujeme za pozornosť a prajeme úspešnú prácu v programe Pohoda. Ďalšie videonávody nájdete na našej stránke pohoda.sk/videonávody.